Sobota, 31. mája, sa stala špeciálnym dňom. Aj TV Žirafa prišla tu do parku SMP, aby zistila, čo sa tu deje. Poďme sa teda spýtať. Ahoj, čo sa tu teraz deje v parku SMP? Robíme Deň detí. Jednu veľkú akciu pre všetky deti zo Žiliny. A aká bude vlastne táto akcia, čo sa tu bude diať? No, bude to cesta do rozprávky a budú tu rôzne zastavenia, konkrétne 20. A každé zastavenie predstavuje nejakú rozprávku a deti tu budú súťažiť, budú mať rôzne úlohy a tak ďalej. A každé dieťa bude ocenené. Ďakujem veľmi pekne. A pozrime sa, koho sme tu neobjavili. Je tu Snehulienka, tak sa jej poďme spýtať, čo tu robí. Ahoj Snehulienka, takže môžeš nám povedať, aké aktivity si tu pripravila pre deti? No, ja budem mať aktivity s deťmi také, že deti budú sa stavať. Podľa toho, aké budú staré, budeme ich stavať a čo, ja neviem. A čo budú musieť urobiť? No, budú musieť trafiť loptičku do kyblíka. Dobre, ďakujem veľmi pekne. Aké aktivity si ty pripravil pre deti? Tak deti by tu mali prejsť nejakú dráhu vo vreci. Dobre, ďakujem veľmi pekne. Čau. Ahoj, môžeme sa ťa niečo spýtať, takže z aké si rozprávky? Kremienok a chocholušík. A aké si pripravila aktivity pre deti? Tak ku mne budú chodiť a za 30 sekúnd budú musieť čo najviac veci na seba obliecť, potom ja ich spočítam a za každú vec im dám body. A potom, keď pochodia všetky súťaže, tak sa tie body ščítajú a môžu niečo vyhrať. Ďakujem veľmi pekne. Ahoj, môžem sa ťa niečo spýtať? Takže ty si z aké rozprávky? No, ja som z rozprávky, kde robím dráčika. A akú aktivitu si pripravila pre deti? No, pripravila som si aktivitu takú, že je tu takýto dráčik, s ktorým týmto kolesom majú vlastne hodiť a ho stredom vlastne zasiahnuť. Dobre, ďakujem veľmi pekne. Ahoj, takže z aké si rozprávky? Červená čiapočka. A akú aktivitu si pripravila pre deti? Tak deti majú prejsť cez sieť bez toho, aby sa jej dotkli. Dobre, ďakujem veľmi pekne. Čau. Kým deti postupne prichádzajú, asistenti zo Žirafy pripravujú všetky aktivity, tak sa poďme pozrieť. Ahoj. Takže z aké si rozprávky? Ako išlo vajce na vandrovku. A akú aktivitu si pripravila tu pre deti? Ja, takže decká budú musieť buď s takou lyžičkou, to som nezobrala zrovna, alebo raketou a s loptičkami pobehovať medzi prekažky a zvládnuť to za určitý časový interval. Dobre, ďakujem veľmi pekne. Práve sme objavili ďalšiu rozprávku. Poďme sa teda pozrieť, čo to je. Ahoj. Z aké si rozprávky? Ja som Zlatá rybka. A akú aktivitu si pripravila pre deti? No tak u mňa na mojom stanovisku musia deti vyloviť rybky z takého vedierka pomocou udice. Dobre, ďakujem veľmi pekne. Čau. Všimli sme si tu veľký rad ľudí, tak sa ideme spýtať, čo tu robia. Dobrý deň, prosím vás, môžem sa vás niečo opýtať? Takže predpokladám, že ste tu prišli na Deň detí a prečo teraz stojíte v tejto rade? No asi, aby sme sa, myslím, zapísali niekam do súťaže. Dobre, ďakujem veľmi pekne. Takže tešíš sa na túto súťaž? Ešte neviem, ale mohla by som sa tešiť, keby som tu bola viacejkrát. Dobre, ďakujem veľmi pekne. Ako sa voláš? Veronika. Ahoj Veronika, tešíš sa na tento Deň detí? Áno. A na ktorú súťaž sa tešíš najviac, či ešte nevieš? Ešte neviem. Dobre, ďakujem veľmi pekne. Dobrý deň, môžem sa vás niečo spýtať? Takže je to prvýkrát, čo ste prišli na takúto akciu? Tento rok áno. A môžem sa aj teba niečo spýtať, už sa tešíš? Áno. A na akú súťaž najviac? Keď budem preliezať stoličky. Super, ďakujem veľmi pekne.
Dobrý deň, môžeme sa vás niečo opýtať? Takže, páči sa vám táto akcia? Áno, veľmi sa mi páči. A ste tu po prvýkrát? Prvýkrát, áno, aj s vnúčkou. A tebe ako sa páči? Pekne. A už si aj zasúťažila? Povedzte, sestričku tam má. Tam súťaží. Vnúčka, teda staršia. Ahojte, môžem sa vás niečo opýtať? Ahoj, takže ako sa ti zatiaľ páčia súťaže? Celkom dobre to je. A ktorú si najviac tak užil? No, ten hokej a skákanie vo vreci. A koľko ich už máš za sebou? Neviem, asi 9 alebo 6. Super, ďakujem veľmi pekne. Ahoj, môžem sa ťa niečo spýtať? Takže, ako sa ti zatiaľ páčia súťaže?